ročný závodník, a teraz je tu Ničko. Ale vážení diváci, predvážam sa vám skupina slovenských kaskadérov z Nitry a teraz sa vám ukážu, ako sa jazdí cez ohňovú bariéru. Došlo benzín, lebo zápalky, lebo čo? Tu vidíme, ako jazdí stále Palo Komárik, tento 20-ročný závodník, ktorý sa tomuto športu venuje rok. Teraz sa vám dokážu vlastne, ako sa jazdí cez ohňovú bariéru. Áno, ideme na to! Poďme stranu! Slovenska. To bol Petro Stranovský. Napostaví, áno. Napostaví, presne sa to slovo a postaví. Presne to postaví. Toto sú majstri Slovenska, ďakujeme, super. A zatleskame, vážení diváci. Predstavili sa vám týmto traja nadšenci z Nitry. Presne takto sme si to